Čaute ľudia, vítam vás tu LP Gamers prvého kuchtiaceho návodu a dneska som tu s Medzotaurusom. Čuste. A ideme spraviť návod, ako vyrobiť kukuricovo-kakaové lupienky. Takže aj s mliekom, jasné. Tak, ideme na to. Dáme si tam najprv lupienky, trošku nasypeme. A trošku si tu dáme mgranka. Ešte dlho to budem spípať. Tak, teraz dáme granko naspäť. No, daj sa naspäť. Super. Ja to dochutím stéviou, takže ja nebudem tam dávať cukor. Tak, trošku tam pokvapkáme. Tak, to stačí. To budem musieť upratovať, to nevadí. A nalejeme mlieko. Tak. Tak, to bude stačiť. Zoberieme si lyžičku, nejakú a poriadne to zamiešame. Tak. A máte super lupienky. Ešte nejakú tajnú prísadu tam dajme. Tajná prísada je stevia. Takže čaute do ďalšieho videjka. Áno, kuchťaceho videjka. Čus.